Dnešné video, ako už možno viete podľa názvu, bude o roztomilých veciach, ktoré robia dievčatá. Mnohé z vás sú pravdepodobne nezadané a niektoré veci, ktoré robíte, sa podľa chlapcov javia ako veľmi roztomilé. Niektoré z týchto vecí, ktoré vám dnes spomeniem, som skutočne videl a o niektorých som sa dozvedel od kamošov alebo z rôznych príbehov. Ak sa v tomto videu spoznáte alebo máte kamarátky, ktoré sú nezadané a všimli ste si to u nich, nezabudnite dať like. A predtým, než začnete pozerať toto video, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála, aby ste nezmeškali nové videá. Poďme na to. Takže prvá vec, o ktorej by som vám chcel povedať, bol som svedkom tejto situácie naozaj počas dovolenky v zahraničí a pomyslel som si, že to je skvelý spôsob, ako sa zoznámiť s chlapcom. Keď ste roztomilá nezadaná dievčina a snažíte sa zapôsobiť na chlapca, pravdepodobne to môže fungovať. A fungovať to môže naozaj dobre. Takže bol som na dovolenke v zahraničí a videl som dievča, ktoré stálo v rade v Starbucks. Pred ňou stál chlapec. Neustále na neho pozerala a som si istý, že sa jej veľmi páčil. Možno bola do neho aj zamilovaná. A tak sa rozhodla s ním zoznámiť. A viete, čo urobila? Jednoducho si stála pred ním priamo v strede radu. A viete, keď stojíte v rade, čakáte, aby si niečo objednali a zrazu sa pred vami niekto postaví, situácia sa okamžite stane veľmi nepríjemnou. Myslím, že to bolo veľmi nezvyčajné a to určite upútalo pozornosť. Viete, ľudia vždy nad niečím premýšľajú, snívajú, sú v svojej hlave, keď nemajú čo robiť a len tak stoja v rade. A zrazu nastal tzv. Break of pattern, porušenie očakávaní. Určite sa odlíšila a pritiahla k sebe pozornosť. A keď flirtujete s niekým, to je veľmi dôležité. Viete, bol som trochu ohromený vynaliezavosťou tejto dievčiny a samozrejme neviem, ako ich príbeh skončil, či začali spolu chodiť a vznikol medzi nimi vzťah, ale ak áno, príbeh o tom, ako sa zoznámili, je určite jedinečný a zaslúži si pozornosť. Takže ak náhodou hľadáte nezvyčajný spôsob, ako sa zoznámiť, tu máte nápad. Stačí prísť, prevziať iniciatívu týmto spôsobom a uvidíte, ako sa rozhovor rozvinie. Dúfam, že to bude dobré. A potom už všetko závisí od vás. Druhý spôsob. Začať rozhovor tým, že sa ospravedlníte za náhodné stretnutie a poviete: Och, pomýlila som ťa so svojím kamošom. Takže ďalšia vec, ktorú robíte, keď tráviť čas so svojimi kamošmi. Môže to byť zábavné a je to situácia, keď vidíte niekoho, kto sa vám páči a nikdy ste s ním predtým nehovorili, ale nemáte problém sa zoznámiť. A ešte jedna roztomilá vec, ktorú môžete urobiť, aby ste začali rozhovor s cudzým človekom. Môžete prísť odzadu, jemne ho poklepať po pleci, alebo viete, trochu ho postrčiť a keď sa otočí, prekvapene poviete: Och, myslela som si, že si... A potom povieš nejaké meno. Mysleli ste si, že ten človek je niekto iný? Ale ak sa rozhodnete vyskúšať tento spôsob, mali by ste mať pripravené, čo povedať ďalej. Takže nie je na škodu pripraviť si pár tém, o ktorých by ste chceli s týmto človekom hovoriť. Môže to byť čokoľvek, hlavne aby to podporilo rozhovor a neumožnilo mu skončiť. Tretí spôsob. Začnite rozhovor otázkou: Skúšal si to už niekedy? Takže ďalší spôsob je technika, ktorá vám môže byť užitočná a naštartovať rozhovor. Napríklad, ak ste náhodou v kaviarni alebo v obchode a vidíte chlapca, s ktorým by ste sa chceli zoznámiť, jednoducho pristúpte a opýtajte sa ho, či už niečo z menu skúšal, ak ste v kaviarni, alebo ak drží v rukách nejaké cukríky v obchode a podobne. Situácia je taká, že ak máte ešte niečo, čo by ste sa ho chceli opýtať alebo o čom hovoriť, je to skvelý spôsob, ako začať rozhovor. Chápem, že pristúpiť a začať rozhovor s cudzým človekom je už samo o sebe desivé, pretože máte neustály strach, že sa zahanbíte a budete odmietnutí. Ale pointa je, že nikdy sa to nedozviete, ak to neskúsite. A navyše, ak ste nemali priateľa, opýtali ste sa cudzinca: Skúšal si už tento druh kávy? On vám na to niečo zamrmlal. Nič z toho nevyšlo a jednoducho ste odišli. To je všetko. Nič sa nestalo. Myslím, že frázy ako skúšal si to niekedy, alebo robil si to niekedy, sú veľmi nenápadné a roztomilé. A ak sa chlapcovi páčite, určite nebude proti tomu, aby sa s vami zoznámil. Ďalší spôsob. Majte pri sebe žuvačku.
Takže, keď budete na budúce v blízkosti chlapca, ktorý sa vám páči, jednoducho pristúpte a ponúknite mu. Takže nemyslím si, že tento spôsob bude fungovať príliš často, ale niekedy ho môžete vyskúšať. Ak ste milovníčka žuvačiek a máte ich v taške alebo v vrecku a keď uvidíte chlapca, ktorý sa vám páči, jednoducho pristúpte a ponúknite mu žuvačku. Ľudia často myslia, že na to, aby sa zoznámili s chlapcom alebo dievčaťom, musia sa všetky hviezdy a planéty zoradiť do jedného radu. Avšak v skutočnosti stačí len malý dôvod a žuvačka môže byť práve tou príležitosťou. Potom pokračujte v rozhovore a dúfam, že zistíte, že máte veľa spoločného a budete ďalej komunikovať a neskôr si uvedomíte, že všetko to začalo jednoducho vďaka originálnemu spôsobu zoznámenia, akým bola žuvačka. Samozrejme, namiesto žuvačky môže byť čokoľvek, čo máte radi. Lízanky, tik-tak alebo vlastne čokoľvek, čo vás napadne. Stačí mať príležitosť prísť a podeliť sa o niečo chutné a podľa môjho názoru je to veľmi jednoduchý a nezvyčajný spôsob, ako sa s niekým zoznámiť. 5. spôsob. Jednoducho pristúpte k chalanovi, ktorý vás priťahuje. To je všetko. Takže pomaly sa dostávame k poslednému bodu. Myslím, že je to najjednoduchší spôsob a ak by ľudia mali väčšiu sebadôveru a vieru vo svoje schopnosti, všetko by bolo, viete, 10-krát ľahšie a jednoduchšie. Ale mať odvahu jednoducho pristúpiť k človeku a začať s ním rozhovor v akejkoľvek situácii, myslím, že to je najroztomilejšie, čo dievčatá robia, keď sú niekým zaujaté. Ukazuje to, že ste skutočne sebavedomá dievčina a zároveň to naznačuje, že sa vám tento chlapec páči a nechcete mať problém zoznámiť sa s ním bližšie. A nič vás nezastaví, jednoducho to urobíte. Pre chlapcov to vyzerá veľmi roztomilo a určite to nezostane bez povšimnutia. No a to je všetko na dnes. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že ste sa dozvedeli niečo nové. Ak áno, dajte mi like, prihláste sa na odber kanála.